Ľudia, teraz hráme Murder Mystery. Ideme vybrať mapu. Nestihla som to. Tak uvidíme, ako to bude. Toto si tam sušenku. Uvidíme, čo budem. Som Innocent. Ideme nájsť vraha, šerifa. Tu je veľký neviditeľný typek. A to je mačka. Ona bola murder. Zabila. Idem spectatovať. Victoria Anglon. To je typek, čo má namiesto hlavy tenisovú loptičku. A za ním je oheň. Potom tu je voľaká žena, čo má vajíčka a hádže to. Potom tu je tá mačka, ktorá ma práve zabila. To je ďalšia mačka. To je veľká holka. Potom je tu zase tá Victoria. Potom je tu ten týpek. Musíme nájsť šerifa. Uvidíme, kto to je. Zatím to majú pekné zbranie. Ideme sa kúknúť na tohoto murdera. Uvidíme, že koho ešte ďalšieho zabije. Alebo či vyhrá. Ide von, vychádza. Teraz ide po veľkej holke, ktorá práve skáče. Šerif. Dávaj toho murdera, tú mačku odávaj. Victoria sa nehybe. Poď, zabij ho. Kam ona sa nehybe. Oni sú asi spolu v týme. Týmejtujú asi. Pretože ten murder ju nezabil. Vidíte? Nezabil ju. A ona vôbec po ňom nestrieľala. Takže sú týmejti. To som ja na zemi. Potom tu sa voľako schovávajú. Tak poďte, musíme... Kamo? Oni vôbec nehrajú. Čo mi to zase laguje. On sa teleportuje. Hacker. Prišiel von. Murder ju už zabil konečne. Potom zober tu no je mŕtve. Potom to ešte zbýva. Ešte táto žena s vajcom. A táto mačka musí zabiť. Poď mačka, poď to dáš. Mačka, kam lezeš? Mám pekný meč celkom žralokový. Vyhrala mačka. Murder. Teraz ideme konečne vybrať mapu. Lebo minule som ho nestihla vybrať. Takže murder, šerif, vidíte. Takže teraz je tu banka 2, potom je tu nemocnica veľká a potom je tu toto. Tak hlasujem za banku. Alebo za nemocnicu. Potom uvidíme, či budem Innocent, šerif alebo murder. Takže už sa pripájame do tej hry. No a som Innocent zase. Ideme nájsť zase vraha. Tentokrát si budem dávať pozor. Budem pred všetkými utekať. Takže tu je vajíčko, ktoré mi nejde zobrať. Potom sú tu coiny, ktoré mi už konečne idú zobrať. Už mi idú aj tie vajíčka. Tu je ďalšia coina, potom je tu ďalšie vajíčko, tak to zoberiem. A ďalšia coina. Potom ideme
záchod, to je tam značka. Neopravený záchod. No. Ideme do ženských záchodov a je tu ventilácia. Šachta. Musíme vylezť. Ideme do výťahu. Vylezem sem takto hore. Potom idem takto. No som zase na tom istom mieste. Je tu mŕtvola. A potom tu je tento týpeček. Ten sa volá loptou. Tu je pištol. Takže som tak vyhral. Ja si myslím, že to tento tenis sa volá loptičko. Na miesto. Takže že by som ho zastrelila. Jo, vyhrala som, zastrelila som ho. Murdra jedného. Vidíte. Takže pre dneska bolo to všetko a uvidíme sa zase pri ďalšom videu. Čau.